Povinnosti miest a obcí sa týkajú mnohých oblastí. Jednou z týchto oblastí je aj povinnosť starostlivosti o vojnové hroby. Na území mesta Žarnovica je registrovaných 5 vojnových hrobov. V mestskej časti Revišské Podzámčie sa nachádza vojnový hrob, v ktorom je pochovaný príslušník ozbrojených síl, obeť druhej svetovej vojny. Tento vojnový hrob je z technického hľadiska značne rozrušený, je obrastený machom, pomník má naklonený a takisto nápis už na ňom je ťažko čitateľný. Preto mesto pristúpilo k spracovaniu žiadosti o príspevok na starostlivosť o vojnový hrob. Na základe podkladov poskytnutých oddelením kultúry, mládeže a športu bola vypracovaná žiadosť a podaná na Ministerstvo vnútra Slovenskej republiky, kde žiada teda o podporu a príspevok na obnovu vojnového hrobu. Celkový rozpočet obnovy je v rozsahu 900 eur, pričom mesto bude spolufinancovať tento projekt vo výške 180 eur. Predmetom obnovy je teda celková betónová obruba, vyčistenie, demontáž, montáž hrobu a takisto aj obnova písma. Projekt v prípade úspešného schválenia zo strany ministerstva vnútra bude realizovaný v roku 2017. Mesto Žarnovica má záujem rozšíriť sociálne služby o služby s použitím telekomunikačných technológií, ktorými sú monitorovanie, signalizácie, potreby pomoci, krízová pomoc poskytovaná prostredníctvom telekomunikačných technológií. Jedná sa o sociálnu službu poskytovanú fyzickej osobe, ktorá má nepriaznivý zdravotný stav, s cieľom zabrániť vzniku krízovej situácie alebo zabezpečiť riešenie tejto situácie. Táto služba by sa mala poskytovať nepretržite fyzickej osobe prostredníctvom signalizačného zariadenia napojeného na centrálny dispečing, ktorý zabezpečí pomoc na základe vyslaného signálu potreby pomoci. V prvej fáze chceme pripraviť prezentáciu možnosti poskytovania tejto služby a vykonať orientačný prieskum záujmu o poskytovanie takejto sociálnej služby. Vstúpili sme do rokovania s firmou, ktorá už takúto službu poskytuje a táto nám aj zabezpečí prezentáciu. Prezentácia by sa mala konať v mesiaci september, v roku 2016 a o presnom mieste a termíne konania vás budeme informovať včas. Rada by som poinformovala o obmedzeniach v doprave a tiež o obmedzeniach v užívaní chodníkov, ktoré nás čakajú koncom leta a začiatkom jesene. Podobne ako každý rok, aj teraz by sme chceli využiť na opravy menšieho rozsahu technológiu pneumotrysk. Najmä budeme opravovať miesta, kde sú lokálne nejaké závady alebo rozpady povrchov týchto komunikácií a bude sa to týkať ulice Kľakovskej, popred bytové domy 877 až 881. Túto technológiu plánujeme použiť tiež na opravy ciest v Lukavici, v Revískom Podzámčí a v Žarnovickej Hute a rovnakým spôsobom sa budeme snažiť opraviť aj Železničnú ulicu. Čo sa týka oprav väčšieho rozsahu, tie sa budú týkať Kľakovskej ulice, križovatky, ktorá je hneď prvá, keď sa vchádza do sídliska. Potom by sa mala opravovať alebo rozširovať ulica na Fráňa Kráľa popred bytový dom 874, čiže od Papuče po Spoliko, kde by sme chceli ešte v tomto roku opraviť alebo vybudovať aj nové parkovisko, a to v zelenom páse medzi Spolikom a Jednotou. Čo sa týka chodníkov, prioritu v tomto roku budú mať súvislé úseky chodníkov, a to za bytovým domom číslo 866 a chodník na ulici Kukučínovej. Mali by sa tiež opraviť aj rôzne kratšie úseky, a to na chodníkoch na Mierovej ulici pri detskom ihrisku, na ulici Slobody, na Partizánskej ulici, na Bystrickej ulici a na ulici Novej. Všetko, čo som teraz povedala, je samozrejme plán. Dúfam, že skutočnosť sa od neho nebude veľmi odlišovať. A čo by to mohlo ovplyvniť? No v prvom rade peniaze, či ich bude dosť na tento rozsah, ktorý sme si naplánovali. Počasie,
aké vyjde, a samozrejme výsledok verejného obstarávania, ktoré práve začíname. Jednou z činností, ktoré zabezpečuje klientské centrum Mestského úradu v Žarnovici, je evidencia psov držaných v meste Žarnovica a vyrubovanie dane za psa podľa platnej legislatívy. Každý pes držaný nepretržite viac ako 90 dní na území Slovenskej republiky podlieha evidencii psov. Držiteľ psa je povinný prihlásiť psa do evidencie v mieste, kde sa pes v danom roku prevažne nachádza, a to najneskôr do 30 dní od vzniku tejto povinnosti. Držiteľ psa v meste Žarnovica vyplní v klientskom centre tlačivo prihlásenie psa do evidencie, na základe ktorého vydáme držiteľovi psa evidenčnú známku psa, na ktorej je uvedené evidenčné číslo psa a označenie mesta Žarnovica. Prvá známka sa poskytuje bezplatne. Stratu známky, jej zničenie alebo odcudzenie je držiteľ psa povinný oznámiť klinickému centru do 14 dní od zistenia a za vydanie náhradnej známky zaplatí poplatok 3,30 eur. Evidenčnou známkou preukazuje držiteľ psa totožnosť psa v prípade kontroly. Majiteľ psa je povinný oznámiť v klientskom centre aj každú zmenu nahlásených údajov, prípadne odhlásenie psa z evidencie, kedy je povinný evidenčnú známku psa vrátiť mestu, a to najneskôr do 30 dní od zmeny skutočnosti. V meste Žarnovica máme zaevidovaných spolu 679 psov. Z toho 587 psov v rodinných domoch, 73 psov v bytoch a 19 psov v podnikateľských objektoch. Ďalšou povinnosťou majiteľa psa je podať priznanie k dani za psa do 30 dní od dňa vzniku daňovej povinnosti, a to za každého psa staršieho ako 6 mesiacov. Za jedného psa držaného v rodinnom dome v meste Žarnovica a v okrajových častiach mesta sa daň neplatí. Daň za druhého psa a každého ďalšieho psa držaného v rodinnom dome na tej istej adrese je 10 eur. Daň za psa držaného v bytoch a v podnikateľských objektoch je 41 eur a 50 centov za psa. V meste Žarnovica je zdaňovaných daňou za psa spolu 167 psov, z toho 75 psov v rodinných domoch, 73 psov v bytoch a 19 psov v podnikateľských objektoch. Pri kontrole plnenia si povinností majiteľov psov spolupracujeme s Mestskou políciou v Žarnovici aj so spoločenstvami vlastníkov bytov. Takže pozývam všetkých fanúšikov plochej dráhy o 2 týždne opäť na preteky na našom štadióne. Tentoraz to bude plochodrážny víkend. V sobotu 6. augusta sa u nás odjazdí prebor, český prebor, ktorého sa zúčastnia nielen českí pretekári, slovenskí pretekári, ale aj ďalší asi z okolitých krajín. A na druhý deň znova pokračujeme, tentoraz českou prvou ligou, ktorej sa zúčastňuje aj Speedway klub Žarnovica, a za superov bude mať jazdcov zo Slaného, z Prahy a Pardubíc. Obidva preteky začínajú o 15. hodine, takže srdečne vás na ne pozývam.